Tvoja bytosť nie je len to, čo vidíš v zrkadle. Okolo teba existuje niečo ako neviditeľný obal. Tvoja aura. Alebo tvoje svetelné pole. Je to taký tvoj energetický kontajner. Je to posvetný priestor, cez ktorý komunikuješ so svetlom. Keď medituješ a hlboko dýchaš, tento kontajner otváraš. Deje sa to aj pri aktivitách, ktoré ťa bavia a slúžia ti ako malá terapia. Vtedy sa stávaš príjimačom. Vpúšťaš do seba jemné informácie, liečivé frekvencie a pocity, ktoré ťa vyživujú. Lenže energia nie je len motýliky, jednorožci a veľká dúha. Preto je potrebné robiť energetickú hygienu. Podobne ako sa v izbe usádza prach, aj na náš energetický systém sa lepia cudzie energie. A niekedy vôbec nemajú pozitívny zámer alebo účinok na naše vedomie. Možno si to už zažil. Niekedy stačí jeden rozhovor s niekým rozrušeným alebo prechádzka v preplnenom nákupnom centre. A zrazu cítiš únavu, hnev alebo pochybnosti o sebe, ktoré ale vôbec nemusia byť tvoje. A ty nevieš presne prečo, lebo si na to počas dňa nemal reálny dôvod. Tvoja nálada začne kolísať, si rozptýlený a strácaš svoje vnútorné tempo. Stáva sa to vtedy, keď tvoj kontajner zostane otvorený príliš dlho. A pokiaľ si niekým, kto vyslovene pracuje s intuíciou, liečením alebo channelingom, je to ešte dôležitejšie. Byť vedomým príjimačom je dar, ale vyžaduje si to aj zodpovednosť voči sebe. Preto je dôležité, aby zatváranie tvojho kontajnera bolo vedomé. Takže ako s týmto kontajnerom pracovať? Urob to jasným zámerom a pri otváraní si v duchu povedz niečo ako: teraz otváram svoj priestor pre svoje vlastné vedenie a pokoj. Spoj sa so svojím telom cez dých, aby si ostal uzemnený a zameraj sa naň. A potom, keď tvoja práca alebo meditácia skončí, znovu kontajner zatvor. Stačí v duchu vyjadriť vďaku a predstaviť si, ako sa dvere tvojho energetického polia zatvárajú. Po zatvorení vydýchni všetko, čo ešte v tebe ostalo. A ak sa chystáš niekam von a cítiš, že potrebuješ ochranu, vizualizuj si potom okolo seba svetelnú bublinu. To je tvoj filter. Prepusti len to, čo ti slúži. Týmto jednoduchým gestom ukotvíš prijatú energiu v sebe a nevpustíš dnu nič z okolitého chaosu. Keď sa naučíš tento proces otvárania a zatvárania, všimneš si obrovskú zmenu. Tvoj pokoj už nebude závisieť od toho, čo sa deje vonku. Budeš stáť vo svojej vlastnej sile, vo svojom čistom poli a tvoja energia bude patriť len tebe. Ostaneš v bezpečí vo svojom pokoji a tvoje energetické pole je chránené. Pri tejto práci je kľúčom tvoja vlastná predstavivosť, no pamätaj, že neexistuje jediný správny spôsob, ako na to. Každý z nás má svoj vlastný vnútorný jazyk. Niekto možno uvidí svoju korunnú čakru na vrchu hlavy, ako sa rozširuje a vysiela svetlo do vesmíru. Zatiaľ čo inému viac vyhovuje predstava dverí, ktoré sa otvárajú a zatvárajú. Dovoľ si nájsť obraz, ktorý tvoje srdce cíti najprirodzenejšie a pokojne si ho uprav podľa seba. Ja ti teraz len pre predstavivosť ponúknem malý príklad, ako sa môžeme spolu otvoriť a potom opäť bezpečne uzavrieť. Posaď sa pohodlne a narovnaj si chrbát. Alebo si ľahni. Polož si ruky na kolená, alebo ak ležíš, daj ruky vedľa tela dlaňami nahor. Je to gesto príjmania. V duchu si povedz: teraz je čas pre mňa. Teraz som tu. Prvým krokom je zámer. Zhlboka sa nadýchni a vydýchni a v duchu si povedz: otváram svoj energetický priestor pre svoje vlastné vedenie, pre liečenie a hlboký pokoj. Skôr, než sa otvoríš do výšok, spoj sa v mysli so zemou a ukotvi sa v nej.
Predstav si, ako z tvojich chodidiel a koreňovej čakry vyrastajú hlboké korene priamo do zeme. Ak ležíš, predstav si, ako sa celé tvoje telo vrastá koreňmi do zeme. Cítiš sa stabilne. Teraz si v bezpečí. Si ukotvený. Toto uzemnenie ti dovolí otvoriť sa bez toho, aby si sa stratil v ilúziách. Tvoja energia teraz môže plynúť kontrolovane a jasne. Teraz si vizualizuj svoj energetický kontajner ako jemnú, žiarivú vrstvu svetla okolo seba. Predstav si, ako sa tento obal jemne rozširuje a stáva sa polopriepustným filtrom. Povedz si: dovoľujem, aby ku mne prúdila len tá najčistejšia pravda a frekvencie v mojom najvyššom záujme. Všetko ostatné zostáva vonku. Uvidíš, ako tvoj kontajner začína žiariť jasnejšie. Môžeš si to predstaviť aj ako kvet, ktorý otvára svoje lúpenie k rannému slnku. Tvoje energetické pole je teraz otvorené. Tvoj duch je uzemnený. A tvoj priestor je pripravený prijať presne to, čo tvoja duša práve v tejto chvíli potrebuje. Dýchaj do toho rozšíreného priestoru. Teraz si pripravený. V tomto otvorenom a bezpečnom priestore sa môžeš spojiť so svojím spirituálnym tímom, ktorý ťa vedie. S Bohom, vesmírom alebo svojím vyšším ja. Je to chvíľa, kedy môžeš položiť akúkoľvek otázku, na ktorú túžiš poznať odpoveď. A prosím, neľakaj sa, ak budeš mať pocit, že odpoveď neprišla hneď v tomto momente ticha. Odpoveď totiž príde vždy, keď o ňu úprimne požiadaš. Len niekedy si volí iné cesty ako priamu reč alebo myšlienku v meditácii. Možno ju začuješ v náhodných slovách niekoho cudzieho. Možno ju nájdeš v texte piesne. Alebo ju uvidíš v synchronicitách, ktoré ťa budú sprevádzať počas dňa. Buď vnímavý, tvoja odpoveď je už na ceste k tebe. Poďme teraz urobiť ten dôležitý krok a znovu sa spolu zatvoríme. Teraz si predstav, ako sa tvoj energetický kontajner pomaly zatvára. Presne v tej forme, ktorú si na začiatku zvolil. Či už sú to dvere, ktoré sa jemne dovierajú, alebo svetlo tvojej koruny, ktoré sa sťahuje naspäť do tvojho tela. V duchu si s hlbokým výdychom povedz: ďakujem za všetko, čo som sa dnes naučil a prijal. Teraz tento svoj priestor uzatváram. Som v bezpečí, som celistvý a môj pokoj je nedotknuteľný. Vnímaj, ako tvoje pole sa v tomto momente uzavrelo. Tvoja vzácna energia teraz zostáva vo vnútri. Nikam neuniká a nikto k nej nemá prístup, pokiaľ to sám nedovolíš. Zostaň v tomto pocite bezpečia tak dlho, ako potrebuješ. Dúfam, že ti tieto informácie pomôžu lepšie chrániť tvoj energetický priestor a prinesú ti viac pokoja do každodenného života. Ďakujem ti, že si tu so mnou. A takisto chcem veľmi pekne poďakovať všetkým, ktorí ste sa rozhodli podporiť moju tvorbu a kúpili ste mi symbolickú kávu cez link v popise videa. Nesmierne si to cením. Prajem ti krásny a úspešný vstup do nového roka. Nech je presne taký, aký si ho želáš. Maj sa krásne a počujeme sa v ďalšom videu.